Dobrý deň, vážení diváci. Sledujete reláciu S vami a pre vás a ja vám hneď na začiatku tej prezradím, že som pred chvíľou bola v Pomikove. Čo vlastne urobiť, keď ide o toto štúdio, čiže čo všetko položiť na stôl a vedľa mňa, čiže spoza mňa na túto poličku, zohľadom na to, že všetky predmety, ktoré vidíte vyrobené okrem kvetov, sú vlastne darčeky, ktoré nám priniesli naše spoluobčanky, ktoré sa zaoberajú ručnými prácami a vyrábajú takéto pekné a zaujímavé predmety, teda od pyrografie po kresby. Vďaka teda všetkým tým, ktoré prispeli k tomuto, aby toto štúdio bolo takto pekne ozdobené. A už teraz pokračujeme s tou pravidelnou zahláškou dnešného vysielania. Teda čo vás to dnes očakáva behom nasledovných 55 minút? Do pozornosti vám odporúčame, aby ste si vypočuli rozhovor s predsedníčkou Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, lebo ona nedávno pobudla na Slovensku, stretla sa tam s predstaviteľmi školstva a v tejto chvíli, čiže čoskoro bude veľmi aktuálne prihlasovanie sa študentov a vybavovanie štipendií pre tých, ktorí chcú študovať na Slovensku. Samozrejme, že sa venujeme aj ostatným aktualitám a témam z nášho prostredia. Okrem iného, dozviete sa, ako sa to budú financovať najmä printové médiá z pokrajinskej vlády. Tiež sa dozviete o tom, ako zimné chvíle trávia jednotliví rybári, ktorí ledvy už čakajú pekné počasie a aby zavítali k vode. Čoskoro sa oslávi aj Deň rádia a zohľadom na to, že my sme rádio, televízia Stará Pazova a že vlastne rozhlasový program pôsobí už 52 rokov, tak aj tejto téme sa venujeme v priebehu dnešného vysielania. Želáme vám nerušené sledovanie. Samozrejme, to, čo som povedala, nie je všetko. Zostaňte preto s nami. Začiatkom minulého týždňa v redakcii týždenníka Hlas ľudu bola slávnosť, v rámci ktorej predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič podpísal zmluvy o sufinancovaní s riaditeľmi ustanovizní vydávajúcimi noviny v jazykoch národnostných menšín, ktorých zakladateľmi sú národnostné rady. Hodnota zmluv je 312 miliónov dinárov, čo je o 12% viac než v minulom roku. V tomto roku financovanie 22 tlačových vydaní, ktoré vydávajú 9 vydavateľských ustanovizní, bude zvýšené o 12% v porovnaní s minulým. Subvencie získali vydania Maďarso, Hetnap, Hlasu ľudu, Libertatea, Ruského slova, Chrvátskej rieči, Buňovačkého informatívneho centra, Rídneho slova a Macedónskeho informatívneho a vydavateľského centra. Na taj način sme veľmi konkrétno. Týmto spôsobom sme konkrétne, bez prázdnych slov a akýchsi deklarácií ukázali, že nám záleží na novinách v menšinových jazykoch a že chceme pomôcť všetkým úsiliam týchto redakcií, aby zabezpečili kontinuitu vydávania, ich obsah a funkciu mienkotvorných médií, ktoré tieto týždenníky vykonávajú. Národnostné rady sú zakladateľmi týchto novín, čo je dodatočným pilierom autonómie a nezávislosti. Dnes sme obišli novinovo-vydavateľskú ustanovizeň Hlasu ľudu a v roku 2019 plánujeme navštíviť všetky redakcie tlačených médií v jazykoch národnostných menšín. Tak si stanovíme aj niektoré iné priority a dodatočne podporíme ich dôležitú funkciu. Doteraz sa vždy táto udalosť organizovala v miestnostiach v priestore vlastne pokrajinskej vlády a teraz asi to bolo akurát na iniciatívu pána predsedu pokrajinskej vlády Igora Miroviča, aby sa to udialo v ustanovizni Hlas ľudu. Tí sme nesmierne poctení. V tomto roku sa nám tie financie nezlepšujú, vlani sa nám zlepšili o 5%, tie subvencie pre nás, teda pre všetkých sa zvýšili o ďalších 12%. Je to dosť pre takúto jednu ustanovizeň, ktorá nemá tú zárobkovú činnosť, ale má len činnosť vydávať noviny, zabezpečovať podmienky na kvalitné vyrábanie tých našich novín. Viete, že my sme zakladateľmi Hlasu ľudu, Zretu a Zorničky. Novinovo-vydavateľská ustanovizeň v tomto roku oslavuje 75. výročie od svojho založenia. Dnes sa porozprávame s predsedníčkou Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Libuškou Lakatošovou o aktualitách v Národnostnej rade a viacej vlastne o jej pobyte na Slovensku. Koncom januára vy ste pobudli na Slovensku a mali ste tam rad stretnutí. S kým ste sa stretli a o aké rokovanie išlo?
Môžem povedať, že tá návšteva, ktorá bola uskutočnená koncom januára, presnejšie 25. 26. január, podľa mňa bola veľmi úspešná. Najprv na pozvania ministerstva školstva, kde som zobrala účasť ja, koordinátorka pre vzdelávanie, predseda výboru pre vzdelávanie a tiež predsednička komisie pre štipendie. Vypočuli sme si možnosti, ktoré nám, Slovákom žijúcim v zahraničí, Slovensko ako štát vlastne cez ministerstvo školstva umožňuje. Sú to rôzne tábory pre naše deti, ktoré sa budú uskutočňovať počas celého roka, taktiež možnosti školenia našich učiteľov, či na základných školách, na stredných školách, alebo predškolských ustanovizniach, čo pravda, že znamená pre nás a zvlášť pre nich veľmi veľa. Je to jedna výhoda, ktorú nám materská krajina dáva, nielen nám Slovákom žijúcim tu v Srbsku, ale všetkým zahraničným Slovákom. Počas tej návštevy taktiež som sa stretla teraz aj oficiálne s predsedom pánom Jánom Baršom, predsedom úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, kde sme sa porozprávali o prostriedkach, ktoré aj tohoto roku budú poskytnuté nám, Slovákom, pre naše rôzne aktivity. Ide tu asi okolo 200 000 eur, možno aj viac, čo pravda, že znamená pre našu aktivitu, nielen pre Národnostnú radu, pre financovanie mnohých festivalov, ktoré sú od národnostného významu, ale taktiež aj pre mnohé aktivity, ktoré majú naše združenia, ktoré existujú tu na území Vojvodine. A samým tým na ten spôsob si zachovávajú svoju kultúru a tradíciu. Tiež aj mnohé školy sa uchádzali o tie prostriedky, takže očakávame, že tá finančná pomoc im bude veľa znamenať. Je toto pravda aj príležitosť, aby sme sa slovenskému štátu poďakovali za pomoc, ktorú nám poskytne aj tohoto roku cez tie projekty. Sú to účelové prostriedky, ale pravda, že pre nás všetkých významné. My si niekedy hovoríme, že je to málo, že by sme možno, že očakávame viac a bolo by potrebné viac, ale každá pomoc nám dobre príde a pre nás je významná. Znamená, naše združenia, ako aj Národnostná rada, zväčša sa financuje z rozpočtu republiky, pokrajine či lokálnej samosprávy, tak tieto prostriedky, ktoré prichádzajú z materskej krajine, tiež znamenajú, aby sme si tú aktivitu udržali. Tiež na stretnutí s štátnym tajomníkom Parizekom, tajomníkom ministerstva zahraničných vecí, tiež sme mali jeden rozhovor, kde nám sľúbil, že aj naďalej my, zahraniční Slováci, presnejšie Slováci v Srbsku, môžeme očakávať maximálnu podporu od materskej krajine a tiež aj finančnú podporu. Tiež na tom stretnutí v ministerstve a na úrade rokovalo sa aj o tých štipendiách, ktoré slovenský štát poskytuje našim budúcim študentom. Verím, že to je to, čo najviac zaujíma našich budúcich vysokoškolákov. Teda vysvetlite nám, ako to funguje a či sú už vlastne, či je teraz vhodná chvíľa, aby sa dali do toho procesu, ktorý je potrebný, aj keď ide o papiere a tomu podobné. Pravda, že pomaly už môžu si začať zbierať potrebnú dokumentáciu a všetci tí uchádzači o štipendia si to môžu nájsť na sajte Slovenskej republiky. Ide o to, že máme zagarantovaných 20 štipendií, ale sa nám možno dostane aj viac, lebo Slovensko rozpisuje ten súbeh pre všetkých Slovákov, ako som povedala, žijúcich v zahraničí, keďže obvykle Slováci z Chorvátska a Rumunska sa menej uchádzajú o tie štipendie, tak nám ešte pribudne v tom druhom kole 15 alebo 20. Ale je dôležité to, že 20 máme zagarantovaných. A tiež, čo je dobré, aby budúci študenti vedeli, ktorí sa budú uchádzať o tieto štipendia, že sa štipendujú všetky smery okrem stomatológie, práva, jazykového smera, prekladateľský. Znamená, sú to tri smery, ktoré zatiaľ neštipendujú. A všetky ostatné smery, totiž študenti sa môžu pokúšať dostať túto štipendiu. Funguje to tak, že sa dávajú dokumenty všetky online, znamená, kvačka sa to na určitý si sajt, a Národnostná rada má svoju komisiu, ktorú formovala, ktorá, pravdaže, prihliada
dozera tie dokumenty, či sú všetky priložené, kontaktuje s tými, ktorí sa uchádzajú o tie štipendia a pravda zdôrazňuje im, či niečo tam dodali, alebo či je málo dokumentov, aby ich v štarte neodmietli. Tiež chcem povedať, že doteraz bola to 7 alebo 8 člená komisia, keďže všetci členovia Národnostnej rady sú mienky, že také veľmi početné komisie sú nečinné, tak sme si zvolili menej členú komisiu, je to štvorčlenná komisia a snažili sme sa, aby v tej komisii vlastne, aby tam boli predstavitelia aj Sriemu, aj Banátu, aj Báčky. Poviem vám aj, kto je v tej komisii. Predsedničkou tej komisii je riaditeľka gymnázie Tatiana Brdková z Kovačice. Zo Sriemu máme tam predstaviteľku Libušu Simendičovú, ktorá je profesorkou aj na základnej, aj na strednej škole, aj tiež profesorka z Bašského Petrovca, Vieroslava Struhárova. Aj pravda, že je tam aj štvrtý člen, lebo Matica je veľmi dôležitá organizácia pre nás Slovákov. Je tam náš staropazovčan Janko Havrany, riaditeľ školy, ktorý je zároveň aj podpredsedom Matice Slovenskej a pravda, že samým tým aj predsedom školskej komisie, ktorá robí pri Matici. Dôležité je povedať, že aké sú podmienky, aby už naši stredoškoláci vedeli rozmýšľať, či majú šance. Teda predpokladám, že úspech je veľmi dôležitý. Je, veľmi je dôležitý, pravda. Úspech, všetko, ako som už povedala, všetko si to môžu nájsť na stránke Slovenskej republiky, totiž slovenskej vláde, ktorá aj rozpisuje ten súbeh. Tam budú môcť vidieť aj, ktoré smery sa štipendujú. Súbeh sa rozpisuje koncom marca a trvá do konca mája. Takže proste bolo by dobre, aby sa začali informovať o tom. Sú tam potrebné určité si dokumenty, aby si to načas zozbierali, pridali a potom, pravda, môžu očakávať aj tú pomoc, ktorá je významná. Pravda, že konečné rozhodnutie dáva 13-člená komisia, ktorá je formovaná pri ministerstve školstva a slovenskej vláde. Ona dáva konečné rozhodnutie, znamená o výšky štipendií a o tom, kto z týchto uchádzačov bude štipendovaný a koľký počet. Je to pravda veľká výhoda pre našich budúcich študentov. Pokúšali sme sa rozprávať aj s predsedom Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, tiež aj so štátnym tajomníkom, že by nám, Slovákom, ktorí žijeme tu, veľmi bolo významné, keď by nás podporili aj v tom smere, čiže našich študentov, ktorí študujú tu, v Srbsku. A na ten spôsob by sme vlastne získali aj to, že by naši študenti mali voľu zostávať tu, boli motivovaní študovať, znamená v Srbsku. Zatiaľ na to nemáme odpoveď, ale je dobre, že majú určité si prostriedky, ktoré dávajú pre našich študentov. Je to veľká pomoc ako pre študentov, tak aj pre rodičov, ktorí majú študentov. Mňa by veľmi tešilo, keď by zvážili ten náš návrh a keby sa rozhodli, aby štipendovali Slovákov, študujúcich tu v Srbsku. No zatiaľ odpoveď nemáme, ale nazdám sa, že bude kladná. Tiež chcem povedať, že čo je veľmi dôležité, aj z týchto návštev, že sme sa stretli aj s ministerkou kultúry Lašákovou, Ľubicou. Vieme, že kultúra je jeden z nosných pilierov našej zachovávania našej tradícii, tak sme dohodli návštevu. Ona prichádza do Srbska, kde navštívi tri najväčšie striediska, kde žijú Slováci. Je to Stará Pazova, Kovačica, Bárský Petrovec a potom pravda, že aj Nový Sad, kde sídli Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny. A verím, že z toho stretnutia budú aj ďalej nejaké dobré akcie a dobrá spolupráca. Určite, že každé prostriedky, ktoré sa vlastne dostali na rôzne podujatia, ale aj študentom veľa znamenajú. Podľa všetkých stretnutí, ktoré ste mali, teda počujeme, že Slovenská republika bude podporovať Slovač na dolnej zemi. Aký je váš osobný dojem, teda
budu oni v tom pokračovať, lebo im záleží na Slovákoch žijúcich tu na, či máte nejaké informácie od nich, koľko oni sledujú a že sú všetky tie prostriedky opodstatnené. Viem, že pán Varšo prichádzal do Pazovy, tak má tie, ten prehľad taký. Môžem vám povedať, že sledujú. Pán Varšo napríklad bol aj veľvyslancom tu v Srbsku, takže tie pomery veľmi dobre pozná. Znamená, sledujú všetko to, čo sa deje tu u nás. A ináč je tu v Srbsku najväčšia komunita slovenská za rozdiel od Horvátska, Maďarska, Rumunska. Takže dosť tých prostriedkov, čiže aj najviac tých prostriedkov ide práve k nám. Na čo my pravda ďakujeme a sú významné pre nás. Sľúbili, že bude kontinuita vo financovaní. My očakávame, že tie prostriedky budú možno aj väčšie. Aj o tom sme sa, aj tou témou sme sa zaoberali. No ale o tom potom to budeme vidieť. Na rok, na tento rok je vyčlenených 200-250 tisíc na rôzne projekty cez úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Či je dohodnuté niečo konkrétne, keď ide o školenie, o tábory? Ešte zatiaľ nie, znamená, sú rôzne ponuky, kde my zoberieme účasť, ale všetko to závisí od rozpočtu ministerstva školstva. Takže asi za mesiac očakávame, že nám budú vedieť presný rozpočet a potom nám povedia, že dajme tomu Srbsko má kvotu, aby deti išli, naše deti 10 alebo 30 na tábor do Detvy. Tiež aj na rôzne seminári, kde sa zúčastnia naši učitelia, tiež aj koreografi, režiséri, novinári, všetko to nám ponúkli na tomto stretnutí. Ďakujem veľmi pekne za tieto informácie a budeme aj naďalej sledovať činnosť a pôsobenie Národnostnej rady. Ďakujem, že ste ma pozvali. 13. február, ktorý je tu už o pár dní, patrí všetkým rozhlasovým staniciám na svete, pretože tento deň je zaznamenaný ako Svetový deň rádia. Oficiálne bol vyhlásený Svetovou organizáciou UNESCO v roku 2013. Dátum 13. február pritom pripadá na výročie začiatku vysielania rozhlasovej služby Organizácie spojených národov v roku 1946. V nasledujúcom príspevku si priblížime, či ľudia dnes počúvajú rádio a ako vyzerá práca v rozhlasovom štúdiu. Rádio je stále aj v dnešnej modernej digitálnej dobe silný komunikačný nástroj. Spomedzi médií má vo svete stále najširšie publikum, podľa štatistík ho aspoň raz týždenne počúva až 94% dospelej populácie. Na prvý pohľad žijeme v online dobe, ale až 3,9 miliardy ľudí, čo je viac ako polovica celosvetovej populácie, je bez pripojenia na internet. Rádio je tak ich najdostupnejším médium. Pýtali sme sa Staropazovčanov, či počúvajú rádio a čo pre nich rozhlasové vysielanie znamená. Myslím, že mi niekedy viac a niekedy menej znamená. Závisí, ktorá od vás vodí, ktorú emisiu, aj o čo ide tá. Či je zaujímavé, či je niečo dosadené, alebo nič zaujímavé pre nás poslucháčov. Uľakedy sme pre pár rokov viacej počúvali, pretože bol bohatší bol program. Teraz sa nám to skračuje. Napríklad ja som bola viacej ľubiteľ srbskej emisii, kým vodila sliečna z Indii, ktorá vodila žiadosti, ktoré sme si dávali, zatelefonovali, hlasovali aj slovenskej, aj srbskej redakcii. Bolo mi nejako zaujímavejšie ako teraz. Keď sa setím, tak potom aj počúvam, ale že by to až bolo nie taký záväzok stále, že by som to počúvala, to je nie. Ale keď zbadám, že sa to naši pazovania Slováci a najmä vás a Máriu Vrškovú, to naozaj mi veľmi rád počúvam. Slabo počúvame rádio, slabo rádio. Počúvame viac, hľadíme televízor v nedeľu, keď je o hodine na slovenskom, potom hľadíme. A čo by ste chceli, keby sa zmenilo? By ste počúvali v ktorom prípade? Pod keď do polunia je, na, ako aj čo bolo, keď to bolo, o 10. bolo v nedeľu. A sobotou bolo od trečej. Tak je to asi lepšie. Tak tu nemôžeme dvojsť do času.
Počuvam radio Staru Pazovu, a po slovenski idem njedeljom. Tim mi to dnjami mi je ni šikovnje radio, mi je v drugih prostorijah, tak mi potom ne počujemo. Na jednej strane rádia sedí poslucháč, na druhej strane je vysielacie pracovisko, zložené z réžie a hlásateľne. V réžii sedí zvukový technik so všetkými potrebnými zariadeniami a kompletizuje sa tu program zo všetkých zdrojov do jeho finálnej podoby. Hlásateľňa je špeciálne akusticky upravený priestor s kvalitnými mikrofónmi, v ktorom sedí moderátor, prípadne aj hosť. Dnes, keď je život plný moderných technických vymožeností, otázkou je, či popri nich rádio nezanikne. Čo sa týče toho, da li rádio ima budúčnosť, on je bio glavný médij negde pre drugog svetskog rata. 20. i 30. godina, 40. rádio je bio u ekspanziji, bio je apsolutno glavný médij i negde 50. godina se pojavila televízia. I tad su rekli, e gotovo je, radio više neće postojati, besmisleno je da on postoji, ne treba više, sada postoji nešto savršenije, sa više čula. Međutim, desilo se da on nije nestao, samo je prosto promenio neku svoju formu i aktivno nastavio da živi, evo svi, mi smo svedoci toga poslednjih decenija. Čak kada se pojavio film 30. godina, ljudi su rekli gotovo je sa radijom, neće više niko hteti sluša radio, nema potrebe za njim. Međutim, i opet je radio našao neki svoj izraz. Kada se pre 20. godina pojavio internet, tada su rekli, e sad je gotovo, sad radio više stvarno nema potrebe da postoji, neće ga niko slušati, svi će da sede za računarom ili će gledati televiziju. I evo mi sad ovde sedimo i pričamo o svetskom danu radija. Radio ima budućnost, njegova forma će se menjati, ali činjenica da dok slušaš radio, možeš da radiš još nešto, ga čini nezamenljivim medijom. Radio je medij za vredne ljude. Televizija, internet, računar, sve ti uzima potpunu pažnju. Radio vam dozvoljava da vas informiše, da vas zabavi, da obrazuje, a da vi pritom radite još nešto. Ako ništa drugo, vozite automobil. Koľko poslucháčov, toľko predstav o tom, ako vyzerá práca priamo v štúdiu. Je rozdiel medzi komerčným a klasickým rádiom. A v čom spočíva čaro toho klasického vysielania? Ima ovo Mika Antić pesmu U rádiu žive mali ľudí. I to smo svi kao deca mislili. Ja sam mislio neki mali čovjek uđe u radio pa mi priča. Nije. Zbog toga je radio tako magičan. Ljudi mogu da vide da iza njega stoji mašinerija čitava. Stoji elektronika, stoje kablovi, stoje dugmići, stoje ekrani, ali ono što je najvažnije, stoje ljudi. Mi imamo danas situaciju da većina radio stanice ima zaposleni računar i koji besomučno emituje pesme i džinglove. Prava radio stanica još uvek ima ljudi iza sebe koji će im nešto saopštiti, nešto će im pripremiti, nešto će im preneti. I utoliko mi smo jedna od retkih radio stanica koja čak to radi na dva jezika, i na srpskom i na slovačkom. Cieľom Svetového dňa rádia je osláviť rozhlas ako celosvetové médium, rozvíjať spoluprácu vysielateľov po celom svete či podporiť prístup k informáciám a slobodu prejavu vo vysielaní. Zároveň je jeho úlohou aj rozvíjať diskusiu o budúcnosti rádia v dnešnom svete digitálnych technológií. Združenie pazovských žien v Staropazovskom spolku od konca januára býva rušno v každý pondelkový večer. Ženy sa tu stretávajú a v rozhovore pri čaji a kávičke usilovne pracujú, ale robia aj plány na následovné obdobie.
Každá žena je šikovná a dokáže všeličo urobiť vo vlastnej domácnosti, ale treba, aby si našla čas aj pre seba a kreatívne ho strávila. Práve to je jedným z cieľom zoskupovania sa žien v Pazovskom spolku. V každý pondelok večer prídu do spoločnosti, v ktorej sa navzájom vyrozprávajú, ale nie bez roboty. Keď sme ich navštívili, všetky usilovne pracovali. Kým jedni plietli, iné vyšívali, ďalšie šili, ale ani krosná nestáli nečinne v kúte. Neviem, či handrošky už vychádzajú z módy, alebo nie. Áno, pa vychádzajú, ale aj hľadajú na trhu. Tie ženy pomreli, čo tkali, aj veľa sa spýtujú, že či je to. A my cez leto nemáme času tkať, a teraz bolo nám to zima, a teraz už po dva pondelke sme tu, tak sme počali tkať. Po tancijovke, aj keď sa roztrne, viažeme, pomáhame, ona to nemôže, tak potom... Dve nači, že by robili. Pekne je, ale ja slabo chodím. Ja som teraz náhodou prišla, ani som nevedela, že, ale pekne je tu. Tieto mladšia, za mňa je už to voľa čo nie, ja som stará už. Ale som prišla, ale budem nadvletať kapce za bábku. Tak motáme von. Kreslíme za magnety, za taštite, tak toto sprejmame. To je niečo nové, či ste už robievali? Nie, toto je novo za teraz, toho ročnú. Voľa čo novo. Kovačici sme boli, aj to sa nám zapáčilo, ako oni to tam kreslia, pa sme si dali aj my do kreslenia. Teda to je nejaká novinka tu na teraz, to ste sa niekde učili, alebo sa učíte same? Ja som samouka a teraz máme tuto maliarku, ktorá vie troška stručnejšie, pa sa aj od nej prizeráme. Ja jej troška pomáham. Trocha pomáha. Vysvetlím, ako sa robí. To som robila, keď som išla do základnej školy a do gymnáziuma. A poniaľ moje priateľky tri boli navštíviť dielňu v Kovačici, tak nám rozprávali a ukázali, ako sa to robí. Tak som sa ja toho prichytila a vidím, že mi to veľmi dobre robí. A teším sa. A budú to také darčeky, keď nám prídu hostia, zavítajú do našej osady, tak budeme sa im mať s čím zavďačiť. To sú kvetinové motívy? Áno, kvetinové motívy. Najviac sme doteraz robili v modrej farbe, ako symbol slovenskosti. Medzi tým teraz sa nám páči aj tieto pestré farby, tak som si vybrala červenú. So zeleným. Ja to aj doma robím. Isto mama ja doma, aj tento ká... Fľaše robím, isto slovenské motívy, pazova, väčšinom pazova. A toto sa, až vidí sa, že sa motívy slovenské sme kreslili. Sme urobili aj pre spolok, že by mali do daru dať, aj my keď voľa, kde pôjdeme, že by sme mali dať. Ako je tu v pondelok večer? Jo, je pekne, ja ľudia čakáme, že by sme prišli, že by sme robili. Teraz ako robíme tieto lopárike, tak voľa sa ženi zadovoľne, ako mám povedať, baš sa vredne zadovoľne. Povedzte mi, čo vy robiť? A teraz šijem ketenku. Zaobšívam. Aj ju zostaviť, aj tak. Povedzte mi, ako je tu v pondelok, keď sa ženy stretnú? To je veľmi pekne, takto sa družíme. Porozprávame si, čo je to nové. A potom sa chytíme každá voľa, čo si vezneme robiť, lebo vyšívať, lebo šiť, kresliť, aj tak. To som ja robievala doma. A počím, nemám doma teraz kedy, tak... Robíme spolku. Máme mašiny, tak... Dobre. Čo je vašou úlohou? Čo konkrétne robíte? Šijem. Zostavujem ketenke aj zakončujem ich vyšívanie. Teraz zakončiť ešte okolo hrla. Toto bude za opätanie pančuškov, obstrikávania pančuškov aj kapcov. Teda vy teraz pripravujete vonu? Áno, motáme vonu, to sa vypletajú rúže na kapcách a obštrikávajú pančušky. Taká musí byť tenka a tá, čo to robí, ktorá štriká aj ktorá to robí, nemá kedy aj toto, tak teraz my jej to pomôžeme. A každý voľa, kto to, čo vie robiť, to robí. Rada čakám, kedy príde pondelok, aby sme sa takto družili, aby sme sa porozprávali. Vyšívame ketenke, naváľky aj tak. Bavíme sa. Koľko už dlho ste aktívnou členkou? Ja no 30. Veľa. No 30 rokov, hádame. Veľa som. Toto, čo vyšívate, aká je to technika? Ako sa to volá presne? No, vyplňané, alebo? Vyplňané, áno, vyplňané. No, ja už som jednu teraz vyšila, teraz započínam druhú. Aj tak, stále.
To si niekto dospelý bude môcť zobrať. A vy čo robíte? Ja obštrikávam také malé pančuštičky, ale nepletiem, to pletie Anka Slamajová a potom ja len toto šarením obštrikávam. To sú malé pančušky, teda predpokladám, že ako darček, suvenír. Suvenír, no, ako suvenír. No, to ja robím. Chcú si to ľudia kúpiť, alebo vy to do daru nosíte niekomu? Aj myslím na výstavu voľa, kde potom ich nosí, aj keď stajdu, dajú aj ako do daru. Aj. No. Ako rýchlo ozdobíte jednu pančušku? Nie, nemerám. Tak, keď stínem, mne doma vonia, nestínem večer a potom večer slabšie aj vidím, okuláre slabšie, tak. Kedy ako? A to jedom, večer som tento jedom obštrikala, tento pár, celý večer. Tak myslím, keď slabšie. Sporo ide za to, že je drob. Veľmi takú malinku. Dá sa trocha väčšie ešte tie kvížaky. A potom ja to vyšívam aj ten rozmarín, to málo kto vyšíva. Víš, totoka. Z ihlou potom to vyšívam. A vy vyšívate? A ja vyšívam. Ja slabo plečiem, ale vyšívať ešte vidím aj to volím. Stále volia čo na ketenke, aj kuchárke, aj keď je čo si nájdeme, aby sme mali troška, keď je bazar, alebo keď sa volia, kde tajde, aby sa mohlo predávať, volia kedy dinár za tento náš spolok, aby sme si zarobili. Čo to bude? Ketenka? Ketenka, tak máme na truku, alebo to bude taká. V Združení žien pôsobiacom pri spolku Hrdinu Janka Čmelíka vždy je dobrá nálada, ale aj vôľa a ochota pomôcť, keď treba. Okrem ručným prácam, ženy sa venujú aj príprave jedla, keď sú nejaké podujatia, tiež ozdobujú javisko, ak je potreba, ale majú aj svoju spevácku skupinu. Páči sa mi, tak. Krajšie to ako pri televízore. Ako dlho ste už členkou Združenia? Majno 12 rokov som, no. Aj vyšívame, aj tak. A dneska som si nezadala vyšívanie, tak im pomáhame, pomotáme vonu. Čo to bolo v priebehu 12 rokov možno najkrajšie? Všetko je pekne, ale najkrajšie spevácké skupiny. Ja som, kde spieme, to sa mi tak páči, že chodíme aj po druhých dedinkách, aj obichádzame, takže čo by nikda nevidela tie dedine, tak sama by nešla, tak to tak ideme. Priateľstvo, nové stýkame aj tak. Na zozname sme asi 35, teraz som práve včera robila zoznam, lebo teraz nám už nové členské prichádza, tak musím prichystať nové tieto kartičky povypisovať, a takže som počítala 35 ich je za teraz tu, čo máme, a tak aj zostane asi ten počet, ale takých aktívnych je tu od 20 do 25. Neprídu každý pondelok všetky, niekedy má nejaké záväzky možno, alebo niekedy ochorie, lebo voľačo je príde, ale obyčajne ženy už majú ten termín, vedie, že je to tým pondelkom, tak ten pondelok si vždy nechajú za to stretnutie. Pokračuje zimnej prestávke, pokračujú v pravidelných aktivitách s vypracovaným programom na tento rok. Samozrejme, hosťovanie bude, nevystane, už sa začínajú ženy chystať, takže istotne, že voľa kde pôjdeme, a hovorím, že aj k nám prídu. Potom na leto, v letných mesiacach sme si prichystali, že pôjdeme do Slankamenských vinohradov na taký jednodenný výlet. To sa chystáme. A možno, že niekde ešte odindeme mimo toho. Ale tak, máme na pláne, sme si naplánovali, aby sme si zozbierali pazovské vinše svadobne, lebo to sa už pomaly, nie pomaly, ale už sa aj zabúda, lebo tie svadby sa už nerobia obyčaj, ako to bolo, tak aspoň nech máme pre budúce pokolenia, aby aspoň na papier videli a si prečítali tie vinše, ako to bolo, voľa kedy. No, aj ešte sme si zaplánovali, že by sme si, ako počína rogo, každý mesec nejaký má svoj zvyk, obyčaj, aby sme to dali jednoducho na papier a že by sme takú jednu brožúrku. Nemusí to byť z tohto roku, ale aspoň tam aj do roka by to bolo, ale že by sme to hlavne takú skriptu urobili a že by sme to dali všetko dohromady. Asi v marci budú zorganizované priatky, na ktoré sa už tešia, lebo uvítajú aj ženy z ostatných prostredí. Zahlasujú tiež nadlackovú dielňu pre členky Asociácie slovenských žien. Vraj pre rybárov sezóna nikdy nekončí, no na začiatku roka je aktuálne aj zadovažovanie ročných lístkov a ako to prebieha, kde ich možno dostať a čo hovoria športoví a rekreatívni rybári, dozviete sa, ak zostanete s nami aj v následovných minútkach.
Pre rybárov sa vraj sezóna nikdy nekončí, lebo tomu, kto má blízko k vode, akékoľvek počasie neprekáža. Predsa treba sa dodržiavať predpisov a rybári hovoria, že pre bezpečné a pokojné chytanie rýb treba mať rybársky lístok. Mnohí hovoria, že sa oplatí vybrať si ten na ročnej úrovni. Ja som si lístok zadovážil stajme počiatkom tohto roku a isto, ľahšie mi je, keď tá idem na rybačku, potom to je. Nemyslím rozmýšľať, či príde kontrola, či nepríde, platiť dnevný lístok. Tak ľahšie mi je, tak to vyberiem stajme z počiatku roka a potom som na pokoji celý rok. Rybársky lístok si možno vybrať v združení Liňak v Novej Pazove, kde býva každý večer rušno, lebo sú aktuálne vyberania lístkov. Podľa pravidiel pre rekreatívny rybolov sú tri kategórie a prvá je tzv. Seniorská. To se odnosi na ľudia, koji sú starí od 18 godina, mlađi od 65. Znači, bez obzira da li su penzioneri ili ne, to nema, ne igra uticaj. I one koštaju po novom pravilniku 7000 dinara za 2019. godinu. Za one koji su invalidi od 60 do 79,9% invalidnosti, za žene i za ljude koji su stariji od 65 godina, njihova cena dozvole je 3500 dinara. Osoby s invaliditou od 80 do 100%, ako aj deti vo veku do 18 rokov, zaplatia 600 dinárov a je aj možnosť bezplatného lístku, čo je spodmienené aspoň jednou účasťou na súťaži. Tieto povolenia platia na všetkých vodách v Srbsku, okrem na komerčných a v národných parkoch. Imamo dve organizácie, od ktorých uzimamo dozvole, to je Nacionalni park Fruška Gora i gro dozvola idemo preko njih. Mi uplaćujemo to Nacionalni park Fruška Gora. Mi dozvole dajemo isključivo našim članovima i distribuiramo našim članovima da oni nisu u situaciji da mora da idu da kukaju i da idu do Zemuna ili do Novog Sada po tu dozvolu, nego jednostavno mogu ovdje kod nas da imaju obezbeđenu tu dozvolu. Marko Oravec zo Starej Pazovi hovorí, že by už rád zašiel k vode, len aby nebolo veľmi chladno a aby nesnežilo. Pomaly si chystá potrebný príbor. Pekne tajť. Trochu oddychnúť si aj. A povedzte mi, kde najčastejšie chodíte chytať ryby? To je športovo-rekreatívne chytanie rýb, alebo si niekedy z toho niečo aj upražíte akože na večeru? A najviac chodívam na Dunaj, na Tisu, na Tamiš, na Bosut. Tak, a, no, chytím za sebe takto ryby. Na jazera nechodím, lebo to je, myslíš, vrátiť rybu späť do vode. Tak najviac na Dunaj chodíme aj upražíme si ryby trocha, zjeme. Aká je situácia na vodách v okolí? Či sa dá niečo uloviť? Bol som v jesem ostatný raz a dá sa chytiť. Dá sa. Nie voľačo veľa, ale pár rybov sa chytí za jedenie aj tak nazbiera sa. Vy teraz sa pripravujete, keď počasie dovolí, razom pôjdete k vode. Potrebný je príbor. Čo nám je všetko potrebné a či je potrebné aj veľa peňazí, aby ste mali všetko, čo jeden rybár potrebuje? A keby sa kupovalo všetko od počiatku, tak načím. Len, že teraz príboru je to dosť, tak sa len dokupuje, čo načím, najlon, udice, aj takvo, olova. To sa dokupuje aj. Takže nie je to tak strašne veľa peňazí. A teraz cez zimu sa prichystá príbor, sa ocistí, oriadi, načím podmazať všetko, načím tie udice naviazať, spremiť aj keď čas dovolí, potom vyjsť na vodu. S manželkou Annou celé leto trávi v kempingu. Aj keď to pôsobí možno na prvý pohľad monotónne, ale keď sa tomu venuje taký veľký počet ľudí, určite to musí mať niečo do seba. To je veľká záľuba. To je, ako ľudia, keď chodia hľadať futbal aj zápasy, ja nehľadím futbal, ja vezmem palice a tajdem na vodu, oddychnem si, lebo potom o ničom nerozmýšľam viac. Vidím len tú vodu, aj palicu pred sebou, aj tom je dosť. Tí, čo nepoznajú, čo je to rybárčenie, mali by aspoň raz v roku skúsiť atmosféru chytania rýb, lebo ako je to byť rybárom, vedia len oni, ktorí sa tešia z každej chytenej ryby v obklopení prekrásnej a zdraviu prospešnej prírode.
Písomnosť a kultúra odjak živa boli späté s cirkvou, lebo si ľud v kostole zachovával nie iba svoju vieru, ale aj identitu. Staropazovský pán farár sa dnes venuje téme dôležitej pre nás Slovákov. Bratia a sestry, aj dnešný Pánov deň nedelný prajem vám Božie požehnanie a nech milosť a pokoj Boží sa rozhojňuje vo vašich srdciach známosťou Boha nášho, Otca a Spasiteľa Ježiša Krista, Pána nášho. Dnes budeme sa zaoberať jednou zvláštnou a verím veľmi, veľmi užitočnou témou pre náš národ, ale aj pre všetky národy. Ale poviem to úprimne, najmä pre náš slovenský národ. Prečo? Preto, lebo už v samotnom pomenovaní nášho národa je niečo skryté, niečo ukryté. Voláme sa Slováci. A vychádza to z toho slovo, alebo reč. Nie je to náhodou tak. My sme prvý slovanský národ, ktorý prijal slovanské písmo, keď Cyril a Metod prišli do okolia Nitry a odtiaľ sa začalo šíriť evanjelium Pána Ježiša Krista v sile a moci ku všetkým slovanským národom. Taktiež aj písomníctvo, vzdelanie a všetky veci spojené s tým. Teda od nás sa začalo to. My sme národom slova a najmä my evanjelickí kresťania považujeme Božie slovo za základ nášho života, života cirkvi, života našich rodín, ale aj tie dobré veci, ktoré sú v Božom slove a môžu sa aplikovať na spoločnosť, tak aj základ pre zdravú spoločnosť. Dnes chcem, aby sme sa nad týmto zamysleli, aby sme si to uvedomili, ale chcem tiež, aby sme učinili takú zmenu rozmýšľania, v Biblii to nazývame pokánie, a aby sme si boli vedomí toho, že sme vlastne túto veľkú Božiu vyvolenosť, túto výsadu, poverenie, my Slováci aj zneužili. Lebo všetci nás chvália, alebo mnohí, tým, že sme usilovní, že sme vo väčšine poctiví, ale o tom, ako používame náš jazyk, naše slova, o tom by sme naozaj mali trošku viacej porozmýšľať, lebo medzi nami v našom národe je veľmi prítomný hriech ohovárania, robenia rečí, hovorenia o ľuďoch ich neprítomnosti aj v negatívnom kontexte, čo sú samozrejme nekresťanské a hriešne spôsoby života. Dnes by som preto chcel, aby sme sa spoločne zamysleli nad tým, čo nám Božie slovo hovorí o jazyku, o rozprávaní a o tom, čo to môže priniesť dobrého alebo zlého do nášho života a do života našich blížnych. Prečítame si z listu Jakobovho z 3. kapitoly tieto slova. Bratia moji, nevyčítavajte tak horlivo chyby iných, veď všetci sa dopúšťame mnohých pokleskov. A tak my, ktorí učíme, robíme chyby. Budeme súdení o to prísnejšie. Ak my vieme krotiť svoj jazyk, dokazujeme, že sme dokonalý človek, ktorý vie ovládať sám seba. Aj veľkého koňa donútite poslúchať, keď mu do pysku vložíte malé zubadlo. Alebo predstavte si loď. Hoci je veľká a ženie ju prudký vietor, kormidelník ju ovláda malým kormidlom. A jazyk je malý út, ale môže spôsobiť veľké veci. Malý plamienok môže podpáliť
celý les. A jazyk je taký malý plamienok. Roznietený hriechom môže spustošiť dušu aj telo človeka a napáchať rôzno zlo, rozduchovaný pekelným plameňom. Človek vie skrotiť rôzne druhy zvierat, vtákov, plazov, morských živočíchov, ale svoj vlastný jazyk skrotiť nie je schopný. Ak raz vypustí z úst niečo zlé, vymkne sa to jeho vôli a šíri sa ako smrteľný jed. Bratia moji, jedným s tým istým jazykom nemožno chváliť nebeského Otca a zároveň nenávistne útočiť na ľudí. Nemožno tým istým z istého prameňa nemôže vyvierať zároveň sladká aj horká voda. Nemožno súčasne z jedných úst vychádzať chvála a osočovanie. Toľko je slov z nášho prečítaného biblického textu. Dovoľte mi k tejto téme pridať aj jeden príbeh, ktorý prerozprával jeden človek, ktorý mal skúsenosť s týmto hriechom ohovárania tým, že on bol terčom tohto hriechu. Udialo sa to, že niekto z jeho blížnych narozprával svojim priateľom niečo negatívne, nepravdivé, čo mal ako predpoklad o tomto svojom priateľovi, o našom hrdinovi. Tento náš hrdina bol veľmi zranený a samozrejme trápil sa. Lebo úlohou nás, veriacich ľudí, je chrániť česť svojho blížneho, tak ako chránime aj svoju vlastnú česť. Ten, ktorý mu urobil to zlé cez ohovárky, sa spametal, učinil pokánie z toho, zmenil svoje rozmýšľanie a prišiel k nášmu hrdinovi a povedal mu: prosím ťa, odpusť mi, urobil som to, čo nebolo správne. Tento hrdina síce ako kresťan samozrejme, že odpustil, ale mu povedal aj nasledovný príbeh, prerozprával. Vieš, ohováranie sa podobá, ako keď človek otvorí svoje okno, zoberie vankúš plný perí, roztrhá ho a tie peria sa rozletia po celej ulici. Choď teraz, zozbieraj tie peria. To nie je možné. Bratia a sestry, dnes nás Pán Boh ako Slovákov, ako ľudí slova a buďme ľudia Božieho slova, volá k tomu, aby sme krotili svoj jazyk. Aby sme nikdy v neprítomnosti iných ľudí nehovorili o nich zlé. A najmä, aby sme nikdy nehovorili o blížnych to, čo máme nepreverené, nejaké predpoklady, nejaké fámy, ktoré sa šíria. Lebo nie len ten, ktorý začal nejaké ohováranie, má hriech, ale taký istý hriech má aj ten, kto to prenáša. Našou úlohou je, aby sme jeden druhému chrbát strážili. Aby sme bojovali o dobré meno a česť každého jedného človeka. A ak máme niečo proti niekomu, Božie slovo nám hovorí, treba ísť k tej osobe, medzi štyrmi očami si povedať, povzbudiť, priviesť k spravodlivosti, napomenúť, dať si vysvetliť všetky konteksty a potom eventuálne pokračovať aj s inými, ak sme povolaní k tomu, aby sme niekoho naprávali. Čo je pre nás najdôležitejšie je, že Boh je ten, ktorý na konci bude súdiť životy každého jedného človeka. A preto sa veľmi nestarajme do životov našich blížnych. Či nemáme dosť ťažkostí, problémov a bojov v našom živote? Radšej sa zabávajme sami so sebou, zdokonaľujme svoju dušu, zdokonaľujme svoje životy
a tedy nebudeme mať ani času na tieto veci, ktoré nám Božie slovo jasne hovorí, že nie sú dobré ani pre nás, ani pre našich bliežnych. Nech Pán Boh požehná aj týchto niekoľko slov a myšlienok a nech nás dokonali, aby sme sa stali ozajstným Božím ľudom, ktorý si krotí svoj jazyk a ktorý v tichosti koná svoje spasenie. Amen. Vážení naši, ak vám bolo príjemne dnes s nami, tak sa budeme tešiť už na tú novú družbu na budúci týždeň, presne teda v nedeľu o 13. hodine, keď štartuje relácia s vami a pre vás. No záverom vám pripomíname, že toto vysielanie si môžete pozrieť aj v repríznych termínoch, teda v pondelok o 14. tiež v stredu večer po 22. hodine a v priebehu nasledujúcich dňoch bude aj na našom YouTube kanáli, teda budú si ho môcť pozrieť všetci, ktorí sú mimo Pazovi. No v každom prípade nezabúdajte ani na náš rozhlasový program. Pravidelné vysielania v slovenskej reči od útorka do piatka od 18. po 21. sobotu od 15. po 21. v nedeľu ráno od 7. až po 10. hodinu. Toľko z našej strany na dnes. Tešíme sa na nové stretnutie o týždeň a dovtedy ja vám želám všetko dobré. Dovidenia.